Posledný deň vo februári, vitajte pri aktuálnych správach po slovensky. Dohodu o prvej časti investičného grantu na výstavbu železničnej rýchlotrate Belehrad-Niš vo výške 598 miliónov eur bola podpísaná dnes vo vlaku za prítomnosti prezidenta Alexandra Vučiča a európskeho komisára pre rozšírenie Olivera Varcheja. Dohodu podpísali aj šéf regionálneho zastupiteľstva Európskej investičnej banky pre Západný Balkán Alexandro Brak Gonzi a minister stavebníctva Goran Vesič. Prezident Vučič poďakoval Európskej únii a vyzdvihol, že 600 miliónov je najväčšia nenávratná suma, ktorú Srbsko dostalo. Podpísaná dohoda sa týka výstavby časti Stalač-Dunis na tretej etape budúcej rýchlotrate, ktorá sa bude stavať ako prvá, pretože pre tento úsek je už projektovo všetko pripravené a schválené. Úsek má dĺžku 17,7 kilometra. Celá trať Belehrad-Niš bude mať dĺžku 230 kilometrov a koniec prác sa očakáva v roku 2029. Európska únia zabezpečí na dostavbu ešte 2,2 miliárd eur. Predpokladá sa, že na tejto trati ročne bude cestovať okolo 2,3 miliónov cestujúcich. Prezident Alexander Vučić ráno po ťažkom a verí, že aj úspešnom včerajšku v Bruseli vyhlásil, že dnes večer o 9. hodine sa prostredníctvom televízie RTS prihovorí verejnosti a odpovie na všetky otázky. Hodnota Srbska sa nedá vyčísliť a Srbsko zvíťazí, uviedol prezident na sociálnej sieti Instagram. Predsedníčka vlády Anna Brnabičová dnes vyhlásila, že hlavnými strategickými prioritami zahraničnej politiky Srbska je členstvo v Európskej únii a regionálna spolupráca. V súvislosti s tým zverejnila, že európske spoločnosti v Srbsku v decembri minulého roka priamo zamestnávali vyše 281 tisíc ľudí a podľa odhadov, ak by všetky krajiny v regióne vstúpili do iniciatívy Otvorený Balkán, hrubý domáci produkt by vzrástol o 7%. Brnabičová to povedala v úvodnej časti regionálnej konferencie Euroatlantickej integrácie Západného Balkánu, na ktorej sa zúčastňuje aj ministerka pre európsku integráciu Táňa Miščevičová. Aby sa poľnohospodári mohli pripraviť na prichádzajúcu jarnú sezónu, štát začal s vyplácaním subvencií poľnohospodárskym výrobcom na rok 2022, ktoré budú kompletne vyplatené do 24. marca, povedala ministerka poľnohospodárstva, lesníctva a vodohospodárstva Jelena Tanaskovičová, pričom spresnila, že už na budúci týždeň sa začne s vyplácaním subvencií pre dobytkárov, potom pre ovocinárov a v 3. marcovom týždni pre výrobcov liehovín a vinárov. Ministerka potvrdila, že od 1. apríla sa začne s vyplácaním podpory pre rok 2023. Zhromaždenie Zväzu ochotníkov obce Stará Pazova včera večer na zasadnutí schválilo správu o činnosti a finančnú správu na rok 2022 a schválili aj plán činnosti a finančný plán na rok 2023. Skonštatované bolo, že ochotníci pracovali veľmi úspešne, o čom svedčia početné ocenenia z pokrajinských a republikových súťaží. Svoju činnosť ukončilo Združenie výtvarných umelcov Leonardo a Spolok priateľov a detí z Nových Bánoviec. Zhromaždenie do svojich radov prijalo kultúrno-umelecký spolok Nikola Marinkovič, Mitanče z Belegiša, spevácky spolok Peručičany a spolok pre zachovávanie tradícií Fočaci, takže teraz má zväz ochotníkov obce Stará Pazova 23 členov. Od marca ich čaká nová súťažná sezóna, ktorú odštartujú recitátori. Pozvánka do knižnice Dosité Obradoviča v Starej Pazove na štvrtok o 18. hodine bude sa tu konať podujatie Zima s knihou. Riaditeľ Slovenského vydavateľského centra z Báčského Petrovca Vladimír Valentík príde predstaviť najnovšie vydané tituly, medzi nimi aj panorámu súčasnej vojvodinskej poézie s názvom Ohmatávanie pulzu 2, ktorej zostavovateľkou je Zdenka Valentová-Beličová, ktorá by tiež mala byť prítomná na literárnom večierku. V spomínanej knihe sú zaradené básne aj od 9 staropazovských autorov, ako sú napríklad Miroslav Demák, Martin Prebudila, Katarína Hricová a ďalší. Vstup je voľný, literárny večierok sa bude konať vo štvrtok 2. marca o 18. hodine.
V rovnaký deň aj rovnaký čas vo štvrtok o 18. hodine je na programe v Starej Pazove v priestoroch metodistickej cirkvi ekumenické stretnutie Modlitebný deň žien. Moto tohto roku znie: Počul som o vašej viere, a modlitby pripravili tentoraz ženy kresťanky z Tajvanu. Je to ostrov ležiaci vo východnej Ázii, východne od Číny. Pre zaujímavosť dodáme, že Tajvan má rozlohu 36 000 km² a hlavným mestom je Tchajpe. Volejbalistky jednoty zo Starej Pazovy odcestovali včera do Rumunska, do mesta Lugoš, kde ich zajtra čaká revanš zápas proti rumunským volejbalistkám v rámci polofinále Challenge Pohára 2023. Staropazovské hráčky pod vedením trénera Jovu Cakoviča v prvom zápase zvíťazili 3-2. Revanš sa bude hrať zajtra v Lugoži o 17:30 a priamy prenos odvysiela TV Arena Sport 3. Zajtra bude oblačno, bez slnka. Meteorológovia pripúšťajú aj občasný slabší dážď. Teploty pod 10, od 4 do 9 stupňov a mierny vietor zafúka z východnej strany. Nakoniec ešte zo pár mien. Vo Vojvodine si dnes sviatok mena pripomína Zlatica Zlata a v stredu 1. marca Albín Belo. Utorkové správy končia, v rovnakom čase sa prihlásime aj zajtra.